V dnešnej časti budeme pokračovať v príbehu Anastázie Šmeringovej, ktorú v roku 1961 ocenil prezident Antonín Novotný. A začíname tu, na mieste prvého hrádockého družstva, kde pracovala aj s dcérou Máriou. To boli dni, noci, sviatok, piatok, bez nejakého, dá sa povedať, voľného času a hlavne nočných hodinách. Striedala sa s mojou maminou, takže stále bol niekto pri tých prasiatkách. Pokračujeme na opačnom konci dediny, kde bolo dokončené nové družstvo a kde sa aj stala nehoda, ktorá im obom zmenila život. Mária išla iba zatvárať okno, keď sa v sekunde podvrtla. Vstúpila na kotol, neviem, čo to mám vraviete, to železo. Vstúpila proste na tú plochu, pokrievky alebo dekla, hej, toho kotla. A to sa jej zvrtlo a čúpla do toho kotla do vriacej vody. No ešte z toho aj vyšla sama, aj s tým krídlom. Sadla si na vrece tým, že mala gumáky, takže a silonky pod tým. Takže tie sa jej pricucli, privarili prakticky ku nohám. No a hľadala som pomoc na vrátnici. Vy ste to všetko videli, vy ste tam boli. A utekali ste pre pomoc? Utekala som pre pomoc, tak najprv mi proste neverili, že by som si nevymýšľala. No tak už keď som teda nastojila, aby ozaj išli, že som začala plakať, no tak potom išli a mamu naložili na kotu do Nového Mesta, do nemocnice. Mňa zložili pri babke na záhumenke, no a proste mamu z Nového Mesta potom sanitkou transportovali do Trenčína, kde bola v beznádejnom stave. Po tejto nešťastnej udalosti bola Mária viac ako pol roka v nemocnici a starostlivosť o rodinu tak prešla na Anastáziu. Aby dokázali prežiť v rodine s jedným príjmom, Anastázia chovala prášku a predávala malé prasiatka, no najmä v skorých ranných hodinách vyrážala z Hrádku do Piešťan, kde predávala ovocie či nazbierané hríby. A takto to ostalo až do jej smrti v roku 1990.